kráľovstve, kde vládlo až priveľa pravidiel, Pokračuj. mal Justin len jediný sen. Byť slobodný. Chcem byť rytier. Vydaj sa na výpravu. Nájdem dedov meč a prinesiem ho domov. A tak ten, od ktorého hrdinstvo nikto nečaká, A ty si tu prečo? Kvôli výcviku. musí nájsť dosť odvahy, aby naplnil svoj osud. Na túto skúšku sme ti vybrali draka. Skvelé! Od štúdia Kantor Graphics. Zajtra bude mať krajina nového kráľa. Pekná koruna. Ten meč má Heraklio. Najprv ťa rožuje a potom ťa vypľuje. Som pripravený. Takto sa mi páčiš. Už tento rok. Nechceš parťáka? Ak sa nepridáte ku mne, budete mi čeliť. Za veľké dobrodružstvo Nie, stoj! Stoj! začne. Ženie sa na nás apokalypsa! Pusti tú dámu. Prichádzajú nové časy a noví hrdinovia. Justin, malý veľký rytier. Duchovia ohňa, vypočujte moje volanie! Už na jeseň v 3D.